Dobrý den, já se jmenuji Nora Fridrichová a moc vás vítám ve svém podcastu. Děkuji vám za podporu na mých účtech herohero.co/Nora anebo norafridrichová.cz. Chci vás pozvat na akci mé domovské platformy na Hero Hero. Je tam možnost odběru 1 týden zdarma, určitě téhle věci využijte a vítám vás u sebe na profilu. A se mnou ve studiu dnes je Juraj Rizman. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Ďakujem za pozvání. No já jsem přemýšlela, jak vás uvést. Občanský aktivista to je někdo, kdo chodí s transparentem, což vy chodíte, ale nejenom. Áno, není to moja hlavná činnosť. Ja som normálne zamestnaný. A jste momentálně zaměstnaný v organizaci Postbellum? Paměť národa Postbellum na Slovensku teda. Do toho vás veřejnost, ta široká veřejnost, vy jste hodně byl aktivní celou dobu vlastně v polistopadové historii Slovenska, ale do roku 2024 jste byl, a teď ten titul, prvý pán. Prvý gentleman sa to myslím. Prvý gentleman. Mali sme s tým trošku problém, ako to nazvať. Jasne. Volá sa to prvé dámy, ale tým, že máme čoraz viacej žien v politike, tak už aj na tých summitoch treba sa začali viacej ukazovať nielen prvé dámy, ale už aj čoraz viacej mužov, lebo proste ženy máme v politike, sú v tých významných funkciách, takže už sme neboli, že jeden, dvaja, a niekedy sme sa stretli aj traja ako prví gentlemani na týchto summitoch. A prvý frajer se vám nelíbilo jako označení, to se totiž líbilo mně. Toto nebolo úplne označenie, ktoré by sme mohli používať, áno. Ono to možná vyjadřovalo taky charisma, který nepochybně máte. Ďakujem. Takže prosím, nemáte zač. Takže mně to vlastně přišlo takové jako dobré. Ale pravdou je, že s tímhle titulem jste se potýkali, protože prezidentek není mnoho. Nie, ale napríklad, keď som začal takto, tým, že sme oznámili vzťah a tým, že sme oznámili, že sme spolu, tak začali prichádzať pozvánky nielen pre pani prezidentku, ale aj pre mňa ako jej partnera. A tým, že som mal možnosť sa zúčastniť viacerých tých aj oficiálnych a neoficiálnych podujatí, ktoré boli určené nielen pre tých predstaviteľov krajín, ale aj pre ich partnerov, tak je veľmi dobré, že aj ten program pre tie prvé dámy sa postupne prispôsobuje tomu, že sú tam aj muži. Čiže už bol vytvorený priestor, ja som nebol prvý, ktorý by na takýto summit išiel ako muž, ale keď si pozrieme, tak Dánsko napríklad, Slovinsko, to boli krajiny, ktoré tiež vysielali mužov, lebo Slovinsko má prezidentku, Dánsko má premiérku, čiže bolo na tých summitoch vidieť aj viacej mužov, prvých gentlemanov. A hrálo nějakou roli to, že jste nebyli se zdaní? Nebo tohle bylo jedno v tom protokolu? To je zajímavé. Absolutne nie. Nie, a napríklad veľmi to riešila dezinfoscéna, veľmi to riešili politici, že či je to vhodné alebo nevhodné. Na to mám jedinú odpoveď. Keď sa to zdalo vhodné pre britský kráľovský protokol, ktorý napríklad na korunováciu kráľa pozýval pani prezidentku Zuzanu Čaputovú a menovite Juraja Rizmana. Keď to mohlo stačiť pre britský kráľovský protokol, tak to, že to nestačí našim českým a slovenským dezinformátorom a extrémistom, mi príde to jako vtipné. A co všechno o vás odhalila dezinformační scéna? To mě fakt zajímá. Ona je dost jako košatá na Slovensku a zároveň předpokládám, nebo vím, že vy jste byli dost terčem oba. Boli sme terčom, akože tak to sú fakt neuveriteľné, ja by som povedal somariny, ospravedlňujem sa za ten výraz. My sme sa pred nejakým časom rozišli a teda také pikantnejšie odhalenia v úvodzovkách boli, že vlastne ja som homosexuál, ona je homosexuálka, že sme vlastne kryli náš homosexuálny vzťah tým, že sme hrali vzťah, alebo že tam bolo, že ja som vlastne, moja úloha, ja som bol na ňu nasadený a mal som ju chrániť. Takéto hovadiny písali. Takže. A kým ste měl byť nasazený? No to sú tie temné sily v pozadí. To tam nebolo, že kto ma vlastne nasadil. Akože môžem sa na tom iba smiať. Takže. Ale áno, takéto sa objavilo tiež. Vtipné je, že já jsem vás měla jsem vás možnost potkat na novinářské ceně v Bratislavě, která se konala v druhé polovině května. Já jsem byla v porotě v jedné z těch ocenění, takže jsem tam byla pozvaná, vás jsem tam pozvala, tak jsem za vámi běžela, trochu jsme si povídali a pak mi napadlo, že vás požádám o rozhovor, o natočení vlastně tohoto podcastu, ale do toho přišla informace o tom rozchodu. A teď mě to bylo blbé, že jsem si říkala, to bude vypadat, že píšu kvůli tomu rozchodu. A keď ste napísali, tak ja som sa zlakol, že ste jedna z ďalších novinárov, ktorí sa ma na to idú spýtať. A my sme mali pomerne akože dohodnuté, čo k tomu chceme povedať. Ani jednoho z nás to netešilo, že to takto dopadlo. Niekedy sa stáva, že aj dvaja ľudia, ktorí sa majú radi, tak proste nedokážu nakoniec nejak spolužiť. A tak sme to aj odkomunikovali, rozišli sme sa v dobrom, sme v kontakte stále a nemáme k tomu viacej čo povedať. Ale áno, keď ste napísali, tak som si myslel, že OK, ďalší rozhovor, ktorý odmietnem. A nakoniec sme sa dohodli, že to bude aj o inom, takže som povedal áno. No hlavně, jako lidi se opravdu rozcházejí, to se může stát. Bohužel. No. Můžu ocitovat to prohlášení, které jste společně vydali. I přes upřímnou snahu o řešení a po dlouhých rozhovorech jsme se
se vzájemnou úctou rozhodli ukončit náš partnerský vztah. Mezi námi se nestalo nic špatného, nečekejte žádné skandály ani dramata. Jsme nesmírně vděční za všechny společné roky, za všechno, co jsme se od sebe navzájem naučili a za lásku, kterou jsme sdíleli. Naše životy zůstávají propojené, ale odteď už jen jako přátelé. Chápeme, že to může vzbuzovat mnoho otázek, ale prosíme o respektování našeho soukromí. Sedí, úplne. Jde po vás teď bulvár a zkoumá, s kým se stýkáte a podobně? Ja by som nemohol povedať, že ide po mne, ale myslím si, že áno, bulvár bude sledovať, s kým sa objaví pani prezidentka, alebo s kým sa objavím ja. Asi je to aj normálne. Akože mám trošku obavu, lebo z minulosti sa stalo, že ja rád uvádzam takú story, že išiel som z Košíc do Bratislavy v noci a niekedy chodia na tých rádiách také upútavky na nové vydanie niektorých bulvárnych denníkov a týždenníkov. A jedna tá upútavka bola, že som bol s nejakou neznámou blondínou. A to je zaujímavé, čo sa začne diať akože psychologicky v hlave toho človeka, o ktorom píše bulvár. A zrazu počujete z toho rádia, že hovoria vlastne o vás. A v prvom momente si človek akože, jak s blondínou, s jakou blondínou, kde som bol s blondínou. Začnete normálne akože uvažovať o sebe. Možno nejaký archívny No ne, ono to bolo ešte pikantnejšie. Ja som v nejakom momente asi po 50 kilometroch teda mal akože benzínku, takže som zastal na benzínke, kúpil som si ten týždenník a zistil som, že oni stiahli z Facebooku fotografiu s mojou mamou, ktorej som gratuloval. To bola moja mama. Celý ten článok bol v pohode, akurát ten clickbaitový titulok bol taký strašný, že ja som 50 km vlastne rozmýšľal, komu som pokazil život, akože, lebo som rozmýšľal presne o tom, že niekedy sa stane, idete s kolegami, s kolegyňou na obed trebárs, alebo ja veľmi pracujem s mimovládnymi organizáciami, poskytujem poradenstvo a teraz si uvažujete, že sedel som s niekým, akože cvakli ma s niekým a teraz tá osoba môže byť v nejakom vzťahu. Teraz sa o nej začne písať, akože vznikne tam nejaká pochybnosť. A to je veľmi nepríjemné voči tým ďalším ľuďom. Takže ja som fakt akože pár minút proste uvažoval nad tým, že možno komu som akože zničil život, alebo komu tá fotka možno akože mohla narušiť vzťahy a podobne. A nakoniec to bola takáto somarina, že vlastne to bola moja mama. A samotný článok bol fakt akože OK, ale Rizman s neznámou blondínou. No, tak. Ale ten clickbaitový titulek je takhle nastavený proto, abyste na to klikl, nebo jste zastavil u benzínky a tohle si koupil. Přesně vy jste úplně potvrdili, jak to chodí. Jasné, ale pre mňa bolo zaujímavé sledovať tie moje psychologické reakcie, kde v nejakom momente, že o čo ide, s kým som bol, teraz akože začnete uvažovať, začnete o sebe pochybovať, začnete nejakým spôsobom pátrať, teraz si uvedomíte, že aha, ale možno to naozaj niekomu môže urobiť zle v nejakom vzťahu. A vy pritom máte nejaké pracovné rokovanie, treba sedíte niekde na káve, rozprávate sa o nejakom, ja neviem, krízovej komunikácii, nejaké mimovládky, ktorým pomáham. A teraz akože o niekom tam napíšu, že Rizman bol na rande s niekým trebárs. To je veľmi nepríjemné. Akože to nemá to dopad len na vás, môže to mať dopad na niekoho ďalšieho. A takéto sa nám stávalo. Takže predpokladám, že sa to bude stávať aj akože do budúcnosti, že asi budú Teď jsem chtěla říct, že tohle vás čeká. Asi, a vy si buď zvolíte nějaký dobrovolný celibát, anebo prostě si pak projdete těmi clickbaitovými titulky. No. Akože neviem, či budem mať celibát. To neviem, ale akože áno, počítam s tým, že to môže vzbudiť nejakú pozornosť. A u paní Čeputové neméně tak? Ešte více predpokladám, že ešte viacej. O to viacej, že ona bola tá žena vo funkcii, ja som bol ten +1. A oveľa viacej samozrejme sledovaná tá pozícia tej hlavy štátu, čo je úplne logické. Nehovoriac o tom, že na ženy sa v našich regiónoch pozerá trochu inak v tých verejných funkciách. Sú pod oveľa väčším tlakom, sú pod oveľa väčším drobnohľadom vlastne tých médií. Oveľa viacej sa sleduje presne to, čo majú na sebe, ako sú upravené, s kým sú a tak ďalej. To mnohokrát tí mužskí kolegovia v tej politike nie sú vystavení takýmto všelijakým otázkam, ktorým tie ženy vystavené sú. Je to nefér, ale bohužiaľ je to tak. Kde vás si fotili s tou maminkou? Oni to zobrali z môjho Facebooku. To som ja dal. To bola vaša vlastní fotka? To bola moja vlastní fotka, dokonca tam bolo ešte napísané, že zdroj Facebook Juraj Rizman. O to viacej ma to šoklo. Takhle jednoduché to dneska je. Takhle jednoduše dneska vyrobíte články. Nechci naříkat, jenom popisujú taková realita. Áno, ale tiež sa mi stalo napríklad, že keď pani prezidentka bola na stáži na Stanfordskej univerzite, a na Slovensku máme nádherné oceňovanie významných slovenských vedcov, volá sa to Asset Science Awards a organizátori, ja som samozrejme na to oceňovanie išiel, tak jak som bol teraz na tej novinárskej cene, išiel som tam, pani prezidentka bola v Stanforde, posadili ma vedľa bývalej ministerky kultúry, pani Hroncovej, ktorú si veľmi vážim, a tiež napísali, že som bol v spoločnosti inej.
akože na tom ocenení. A to bolo len, že organizátori nás tam posadili. Akože neverte tomu, čo sa dočítate v niektorých typoch týchto bulvárnych médií, lebo to je naozaj akože... A samotný článok bol úplne OK, ale ten titulok bol tak zavádzajúci, že to vyzeralo, že sme si my dvaja vyšli akože na ISET Science Awards. No. Co mě překvapilo, co jste mi říkal v květnu v Bratislavě, že vaše maminka je Češka původem. Áno, ja som proudly made in Czechoslovakia. A po otcovi som Slovák a po mame som Čech, áno. Umíte česky? No tak akože počúvam češtinu, takto študoval som všetko v slovenčine, a pracujem v oblasti komunikácie v slovenčine, ale tak dneska som spal pri Benešove v takej malej dedinke, kde máme rodinu, akože veľký čas rodiny mám v Prahe a v Stredočeskom kraji, takže áno, polovičný Čech. A maminka celý život žila na Slovensku, nebo jak se to stalo, že vy jste spíše Slovák a občanstvím ste taký Slovák? Celú tú rodinnú históriu dávať nebudem, ale vlastne prvýkrát sa tá česká vetva dostala na Slovensko potom, ako československé jednotky čistili územie Slovenska v roku 19 od zvyškov maďarských bolševických armád. A môj pradeda bol šéf četnickej stanice v Revúcej. Takže tak sme sa dostali na Slovensko a potom už je to také kostrbaté, ale akože zostali na Slovensku, ale udržali si tú českú identitu. Môj dedo s mojou babičkou sa s mojou mamou vždy rozprávali po česky. Čiže som vyrastal v prostredí. Napríklad ja si pamätám doteraz, ako na strednej škole som mal problémy s diktátmi, lebo som mal strašne veľa čechizmov, alebo slohmi, že som písal veľa čechizmov. Takže akože aj prázdniny sme tu trávili pomerne veľa. Takže držím takéto spojenie medzi Českom a Slovenskom. Juraj, mně připadá, že když jste se stal tím prvním gentlemanem, takže pro vás to muselo být jako nesmírně zajímavé protože vás trochu vnímám jako člověka, kterého lze označit termínem homo politicus. Takže vidět to vlastně zevnitř, trošku jakoby ještě z toho zákulisí, tak to muselo být něco, ne, pro vás? Ja od roku 1993 pracujem vlastne v rámci občianskej spoločnosti a to homo politicus, neviem, ja som nikdy nebol členom žiadnej politickej strany ani žiadneho hnutia. Ale rozumiem, sa o to zajímá, o to dení. Určite áno, a ja som sa k tomu vlastne dostal, ale práve cez ten občiansky sektor. Áno. V nejakom momente bolo treba niektoré veci odkomunikovať a tým, že mám nejaký vzťah k tomu, ja rád akože rozprávam, rád akože riešim veci, tak som sa dostal k tomu, že som riešil komunikáciu tých mimovládnych organizácií a postupne bolo treba aj riešiť nejaké systémové veci. Takže som sa dostal k niečomu, čo v Čechách a na Slovensku má trošku až pejoratívne označenie, a to je lobbying. Lobbying ale pre tie mimovládne organizácie. Loboval som napríklad celkom úspešne za zákon o environmentálnych záťažiach, proti plánovanej ťažbe uránu, množstvo takýchto vecí akože sme riešili. A tak som sa dostal vlastne k tomu, že som sa dostal do Národnej rady, do kontaktu, do rokovania s ministrami a to bolo niečo, čo ma bavilo. Akože mňa to zaujímalo, proste presadzovali sme veci, ktoré mali nejaký systémový efekt a menili sa na základe toho zákony a pomáhali sme komunitám ohrozeným a tak ďalej a to bolo niečo, čo ma zaujímalo. Ale tam som videl, akože, jak tá politika funguje. A postupne som pomáhal tým mimovládnym organizáciám. V nejakom čase som pomohol občianskej iniciatíve v Pezinku, ktorú viedla Zuzana Čaputová. Tam ste sa potkali niekdy kolem roku 27? Vy ste sa znali vlastne strašne dlouho, že? Áno. Potom ona vlastne akože videla, čo som im pomohol. Takže si ma stiahla do Via Juris, takže sme robili spolu vo Via Juris a potom neskôr, keď išla do politiky, tak z Via Juris vlastne ma zavolala, aby som jej robil poradcu v rámci prezidentskej kancelárie. Takže ja ešte predtým, ako som sa stal prvým gentlemanom, tak som vlastne už robil jednak pomerne veľa pre tie mimovládky s politikou a potom pomerne veľa vlastne v kancelárii prezidenta a neskôr som bol ešte poradcom podpredsedu Národnej rady Juraja Šeligu. Takže už keď som išiel do tej pozície, že OK, tak som partner prezidentky a musím reprezentovať a musím dodržiavať nejaký protokol, musím dodržiavať nejaké veci, musím sa naučiť niektoré veci, tak ja už som mal pomerne dobrú prípravu práve z toho života predtým. Čo mi veľmi pomohlo. U Fica ste bol niekdy taký? Párkrát sme sa stretli s pánom Ficom, ale nie oficiálne skôr. Ja som napríklad skoro 12 rokov pôsobil v poradnom orgáne slovenskej vlády. Volá sa to Rada vlády pre mimovládne neziskové organizácie. A ako expert na tie... To ste ho nemohol minúť? No samozrejme. Akože niekoľkokrát s pánom Kaliňákom, s pánom Ficom, akože boli na tých rokovaniach. Akože stávalo sa, robili sme niekoľko takých akcií smerom na pána Fica. Mne sa najviac páči, jak niektorí práve to dezinfoscéna alebo tie extrémistické politické strany o nás hovorí, ak ich nenávidíme, tak boli časy, keď ja som prednášal na Akadémii sociálnej demokracie o občianskej spoločnosti. Takže boli časy, keď aj Smer sociálna demokracia si zavolal ľudí, ktorí boli z tohto prostredia na svoju vzdelávaciu akciu a nechali si odprednášať, ako vidíme fungovanie občianskej spoločnosti. Ja sa k tomu hrdo hlásim, ale ako bola to dobrá škola.
Áno, niekoľkokrát sme sa dostali do nejakej interakcie, aj keď nebolo to nikdy tak, že na 4 oči treba, že by sme sedeli len my dvaja, toto sa nám s pánom Ficom nikdy nepodarilo. A jaký je Fico 4.0? Iný ako Fico 1, 2 a 3. Veľmi skrátke. S Babišem to je, bych řekla, velmi podobné. Babiš, ono se říká 2.0, ale ono to je fakticky 3.0, jo? Ale to je úplně jedno. My už máme 4.0, ja vidím akože práve preto, že som ho nejakým spôsobom vnímal práve v tých časoch, keď Robert Fico napríklad istú dobu hovoril veľmi jasne, že Slovensko by malo patriť do jadra Európskej únie. Dneska je jeden z najväčších kritikov Európskej únie. Ja si pamätám Roberta Fica, ktorého strana organizovala presne Akadémiu sociálnej demokracie, kde si volala ľudí z rôznych prostredí a kde podporovala dialog. Napríklad aj o tom, ako by mala fungovať občianska spoločnosť. A dneska si pozrime, to je jeden z jeho hlavných nepriateľov. Ako podľa tej retoriky, podľa toho, čo tá vláda robí, tak tam vidím obrovskú zmenu. Vidím obrovskú zmenu v tej geopolitike. Akože vidím obrovskú zmenu v agresivite toho vystupovania. Ja si ho takto nepamätám. Vidím obrovskú zmenu v tom, že Robert Fico, a teraz môže sa na to páčiť alebo nepáčiť, ako politiku robil v minulosti, ale vždycky si dával veľmi záležať na tom, aby udržal niečo, čo mu hovoríme sociálny zmier. On sa vždycky snažil, aj keď išiel do nejakých kontroverzných vecí, vždycky sa snažil, aby napríklad odbory, podnikatelia, občianska spoločnosť, aby si to nerozhádzal naraz na všetkých boiskách a aby akože v tej spoločnosti, dobre, bola nejaká polemika, ale aby tam držal nejaký ten širší kľud. A teraz Robert Fico 4.0, tá verzia, tak ja mám pocit, že na toto rezignoval. Že dneska už je mu to ako keby jedno a vidím, že neošetruje tie vzťahy, nerobí, aby tam v tej spoločnosti bol kľud a naopak ide do nejakej konfrontácie. A zdá sa mi, že to má rozhádzané na viacerých boiskách, ako je reálne schopný zvládnuť dlhodobo. A tam vidím obrovské zmeny. Takže áno, je to iné, ako som bol ja zvyknutý na Roberta Fica, ktorého som poznal za 1, 2 až 3. U vás jsou volby příští rok na podzim? 27, áno. Tak uvidíme, jestli dospějete až do fáze Orbán 6.0 nebo kolik. Čo mám na to povedať? Uvidíme. Jasné, to budou ostře sledované volby právě kvůli tomu Orbánovi pádu v Maďarsku, ke kterému Fico se hlásil. Samozřejmě, byť u vás je to komplikované kvůli těm maďarsko-slovenským vztahům, ale jinak vlastně tohle budou první ostře sledované volby po tom maďarském debaklu. V podstate áno. Tam bolo napríklad, to je jedna zo zaujímavostí slovenskej politiky, ten príklon k Orbánovi zo strany toho národne orientovaného spektra, to je fenomén, ktorý si zaslúži nejaké ďalšie skúmanie v rámci slovenskej politológie a vôbec akože histórie. Lebo tie vzťahy vždycky bývali, akože aj keď boli dobré, ale vždycky tam je nejaká tenzia kvôli rôznym historickým veciam. A človek, ktorý nosí šál s mapou Veľkého Uhorska, ktorý v pracovni mal mapu Veľkého Uhorska, len pre českých divákov, ktorí nevedia, o čo ide, tak to je Veľké Uhorsko je vlastne mapa, kde celé to Slovensko je súčasťou Maďarska. Veľká časť Rumunska je súčasť Maďarska, veľká časť bývalej Juhoslávie, Srbska, Chorvátska, Rakúska je vlastne akože Maďarsko. Tak za normálnych okolností toto je vždycky ako keby taký triggering event, že na toto slovenskí politici vždycky veľmi tvrdo reagovali. A teraz asi i voliči predpokladám, ne? To je veľmi citlivé téma. Je to citlivé téma. Akože, teraz všetci reagujú na to, že Peter Maďar, víťaz maďarských volieb, použil termín Felvidek, čo znamená horná zem, čo vždycky bolo teda ako Slovensko. A Slováci sú veľmi citliví na to, aby ich niekto nazýval ako Felvidekom. Ale takto tí politici nereagovali na toho Orbána, ktorý to takhle tlačil celé roky. A tam ja vidím niečo, čo ja považujem za možno akože jednu z kľúčových vecí, ako sa pozerať na tie vlády a tých politikov, možno aj terajších, ktorých máme na Slovensku a možno čiastočne aj v Čechách. Ja mám proste pocit, že kľúčový jav alebo kľúčový nejaký element ich vládnutia je proste pokrytectvo. Akože nereagujú rovnakým metrom a tam je to pekne vidno aj na to, ako napríklad reagovali na Orbána a ako teraz prehnane reagujú trebárs na toho Petra Maďara a na x ďalších veciach si to potom vieme ešte ilustrovať. A to je jedna zo zmien slovenskej politiky. Tam vidím tiež akože posun. V minulosti by toto nemohlo byť a zrazu sme boli kamaráti s nimi. A akože aj napriek tomu, že veľmi jasne ukazovali, kde a ako vnímajú Slovensko, Slovákov, našu štátnosť, naše hranice a tak ďalej. A Fico u Putina je něco, na co koukáte s otevřenou pusou, nebo je to součástí koloritu? Protože z českých politiků zatím do Kremlu nikdo nelítá.
tak pre mňa to nie je akceptovateľná súčasť koloritu. Ja od začiatku, od prvého dňa ruskej invázie na Ukrajinu podporujem Ukrajinu. Pre mňa neakceptovateľné, aby slovenský premiér robil tento typ politiky. Tento typ, ja sa to asi nebudem povedať, že kolaborácie s tým režimom, ktorý predstavuje. Že sa Fico dopouští kolaborace s ruským režimem? Pozrite sa, všetky tie veci, ktoré môžeme si teraz jednotlivé veci, to, jak zastavil pomoc Ukrajine, to, jak akože blokoval niektoré veci v rámci Európskej únie. Neviem, či to spĺňa nejakú právnu náležitosť. Akože, dobre, nejdem do tej právnej terminológie, ale ako je to spolupráca nad rámec toho, čo je podľa mňa akceptovateľné dneska. Akože ja som veľmi jednoznačne, toto nie je v našom mene. Preto sa aj možno snažím v rámci svojej práce ukazovať inú tvár Slovenska. A to je Slovensko, ktoré podporuje Ukrajinu. To je Slovensko, ktoré za prvé roky vlastne tej vojny patrilo medzi najväčších podporovateľov Ukrajiny. Či už sa týkalo humanitárnej pomoci, prílivu utečencov, príjmania utečencov, ale aj napríklad vojenskej pomoci. Slovensko bolo jedno z prvých, ktoré dávalo protivzdušnú obranu. Slovensko bolo jedno z prvých, ktoré dalo MIGI s Poľskom. Akože na toto Slovensko som hrdý, nie na to Slovensko, ktoré sa plazí niekde v Kremli a to je strašné. Vy jste zmínil pokrytectví, které vidíte u slovenských politiků a u části českých politiků. Áno, nedá sa vidieť, že sa českí politici niektorí inšpirovali v Maďarsku, v Gruzínsku a áno, aj na Slovensku. My teď jsme zase velcí kamarádi s vámi na té vládní úrovni. My jsme kamarádi, Určitě, jako národy, ale na té politické úrovni tam byly různé i disharmonie právě kvůli té Ukrajině. To se týkalo té předchozí naší vlády, české Petra Fialy, ale teď s Andrejem Babišem je úplně opačný kurz, velká láska. Takže najednou tu máme fotografie třeba ministryně Šimkovičová a ministr Klempíř a podobně, což tady samozřejmě zbuzuje buď to pohoršení nebo i veliké veselí, protože jak si zrovna ministryně Šimkovičová je dost výrazná jako divoká karta slovenská, bych řekla. Jak to jinak nazvat? Ale to aj pán Klempíš, jak som si tak všimol. Ja sa ospravedlňujem. O to jde tím směrem velmi zdárně. Ja sa ospravedlňujem, snažím sa naozaj sledovať správy v českej televízii, snažím sa sledovať české zdroje, rôzne relácie, aj tú vašu, takže akože áno, nedalo sa nevšimnúť, že sú tam, akože pani Šimkovičová má veľkú konkurenciu, tak to poviem. Přesně, opravdu dala dobrý směr. Ja si nie som istý tým, že to je dobrý smer, ale akože OK. O to je talentovaný, bych řekla. Oni dostali údajně pokyn. Na jednom z prvních jednání vlád dostali, předpokládám, že to byl tedy pokyn od Andreje Babiše, od koho jiného, že mají navázat ty vztahy s těmi slovenskými protěžky. A o to byl první, kdo dal hned tu fotku, vystavil právě s tou Martinou. Takto, ja vždycky budem podporovať to, aby sa rozvíjala spolupráca medzi Slovenskom a Českou republikou. Či už to bolo v rámci môjho pôsobenia v neziskovom sektore alebo v rôznych štátnych inštitúciách. Vždycky sme veľmi dbali na to, aby sme mali dobré vzťahy, aby bola komunikácia a tak ďalej. Ja som rád, že tie vlády komunikujú, ale myslím, že by sme sa mohli učiť od iných politikov, ako tú komunikáciu a spoluprácu. On sa v tej kultúre tam všechno rozpadá teď. Áno. A nemôžeme hľadať nejaké iné možnosti, ako budovať nejaké veci? Já jsem seděla v hledišti té novinářské ceny, kam postupně chodili ty lidi si pro to ocenění a teď říkali, tak a teď jsem dostal výpověď. To bylo úplně... Nechoďte tou našou cestou, nemusíte všetko kopírovať. To byl úplný leitmotiv toho večera a té slovenské atmosféry, že tam se hrozně propouští vlastně v této oblasti. Bohužiaľ, a ja teda musím povedať, že bez toho, aby som chcel akokoľvek zasahovať do toho, čo sa deje v Českej republike, nedalo sa nevšimnúť si tú debatu o napríklad koncesionárskych poplatkoch. No tá teprve začíná fakticky, jo? Áno, my sme prešli týmto pokusom a... Martina říkala o to vyprávě v lednu. Máme to za sebou. Poradím. Nie, Pane Bože. Akože ja viem, že koncesionárske poplatky nie sú populárne, ale jedna z vecí, ktoré, ak chcete udržať verejnoprávnosť tej televízie, nedajte rozpočet tej televízie do rúk politikom. A ja nebudem hovoriť ako, že český príklad, ten slovenský príklad ukazuje podľa mňa, že okamžite tá televízia, tie verejnoprávne médiá sa dostávajú do područia tých politikov. Okamžite sú formovateľnejší, manipulovateľnejší, náchylnější počúvať, lebo sú plně závislí. Já vám řeknu, Juraj, i vlastně po své zkušenosti s Českou televizí a s tím, jak to chodí vlastně v takhle složitém a obrovském organismu, že ta změna bude patrná. Ono to nebude hned, ale ta vládní vlnka se z těch médií stane.
stane, protože prostě peníze rozhodují a protože samozřejmě mobily na ty lidi v té České televizi mají všichni, ale ta převodová páka přes ty koncesionáře je docela důležitá. Je, samozrejme, lebo nie je to tak priamo, nie je to priamo nadviazané na tú politickú moc a tá politická moc vždycky má tendenciu samozřejmě nejak predátorsky okupovat všechno, Jasné, co lze. jasné. A tady to bude to postupný proces, bude to třeba i v tom, že, a to se podle mě stalo na Slovensku úplně stejně, že spousta lidí odejde, anebo tam naopak nepřijde vůbec. Áno. Protože A se ten toho odliv prostě budou je vyhnout. úplne jasné. Profitujú z toho rôzne nezávislé médiá, tak ako napríklad vy máte svoj samostatný program, takisto aj niektorí tí redaktori, ktorí už Co jiného odišli. mi zbylo mimochodem, Jasné, ano, samozrejme, ale samozrejme. ta samotná instituce, která zároveň ale tá na stojí tom spoustu tratí, peněz, tá na tom tratí. tak z ní se stane ta vládní vlnka, což je něco, co opravdu Veľmi by chtít. som bol opatrný a ten slovenský príklad je dobrý príklad na to, aby ste tak ďalej nešli. Myslím, že sa z toho dá veľa naučiť a držím vám palce v tej debate, ale z toho, čo som videl, tak hovorím, toto sú argumenty, ktoré som už niekde počul a pozrite sa viacej na to, ako to na Slovensku funguje a zistíte, že tá ďal sa neoplatí. Ono se mimochodem říká, že Slovensko je vždycky před námi o tak rok a půl, takže je dobré... Ako v čom? Áno. No právě v těchto těch věcech, jo. Tak teď vychází to, helejte, jakoby, jo, takže teď my jsme tady, a teď vy se budete koukat tady do akvária na nás, jak my to děláme úplně stejně, jako jste to zažili. Ale takto, ja som napríklad tým, že som dlho v tých mimovládkach, tak my sme napríklad veľmi, a to môže byť veľmi poučné, my sme pomerne podrobne dlhé roky sledovali, čo sa deje v Maďarsku a ako Orbán tou salámovou metódou kúštik po kúštivku odkrajoval z tých rôznych slobôd tým médiám, opozícii, mimovládkam a tak ďalej, a tak ďalej. A bolo to veľmi zaujímavé to rozanalizovať, veľmi zaujímavé vedieť, ako ten playbook, ako ten scenár funguje. A potom sme sa na to veľa naučili a vlastne my sme robili stratégiu obrany občianskeho sektora na základe toho, čo sme videli v Rusku, Gruzínsku, v Maďarsku. A dalo sa veľmi dobre pripravovať na to, že čo nás čaká. A začali sme niekoľko rokov predtým, ako Fico, tá jeho vláda začala útočiť na mimovládne organizácie, s tými mimovládnymi organizáciami pracovať. A dneska do nejakej miery prenašame tie informácie a tie skúsenosti aj do Čiech. Takže máme viacero takých bilaterálnych stretnutí s českým neziskom, kde sa už o tom hovorilo, na čo sa ešte pripraviť. A my sme napríklad už rok a niečo pod rôznym typom šikanóznych kontrol tých mimovládok, o ktorých teraz vaši politici začínajú Áno, rozprávať. teď nám to přišlo. Tak Čiže pardon, tohle od nás kopírujeme též. Áno, a dá sa, ale to, čo je dôležité, že nielen skopírovať, akože to, že to tí politici skopírujú, ale my sa snažíme tomu predchádzať tým, že vlastne pracujeme s tou občianskou spoločnosťou, aby dopredu vedeli tí ľudia, na čo sa môžu pripraviť. Ono to zase není akože nuclear science, že v konečnom dôsledku ten playbook, ktorý použili či už v Rumunsku, v Srbsku, teda v Rumunsku, v Gruzínsku, v Srbsku, v Maďarsku, na Slovensku, on je pomerne podobný a tie rozumnejšie organizácie sa na to vedia pripraviť akože dopredu plus minus, čo ich čaká. Takže nielen sledujte to, že čo sa u nás deje a za rok a pol to skopírujte, skúsme skopírovať aj tie úspešné stratégie aj z tých ostatných krajín, kde sa tá napríklad občianská spoločnosť, opozícia alebo aj média pomerne efektívne dokázali brániť. Což ale nelze říct o vás, si myslím. Ja si myslím, že čo sa týka občianskej spoločnosti, tak sa bránime veľmi efektívne. Jo? Akože v zásade, keď si zoberiete napríklad už len taká drobnosť. Zákon o zahraničných agentoch, ktorý bol na pretrase v Slovenskej národnej rade v našom parlamente, tak tá pôvodná verzia to bol prekopírovaný ruský zákon proti mimovládkam. No teď s ním u nás přišli vlastně poslanec Reichl. Ano. No jasné. A zaparkovalo se to někam na ministerstvo a má přijít nějaký jiný návrh. Jo, no a to je proste bol nejaký tlak, my sme urobili protitlak, postupne sa to menilo a nakoniec to skončilo tak, že asi tretiu verziu schválili, už to bolo destilované toľkokrát, že to bolo nepoužiteľný paškvil a nakoniec im to aj tak ešte vrátil ústavný súd. Takže akože tie autoimunitné alebo tie imunitné reakcie v rámci toho občianskeho sektora fungujú a ja si myslím, že bez toho tlaku my sme urobili obrovskú demonštráciu v Bratislave, bola to celá kampaň, vysvetľovalo sa, zastali sa nás odbory, zastali sa nás ombudsman a tak ďalej. Ombudsman dával nakoniec aj to podanie na ústavný súd. Vyhrali sme nad tými, ktorí presadzovali túto zmenu. Ústavný súd jednoznačne povedal, že to, čo navrhli, bolo protiústavné. To ešte stále ukazuje, že jednak tá občianská spoločnosť je schopná akcie, je schopná obrany a zároveň, že ešte nejaké tie brzdy a protiváhy stále fungujú, aj napriek tomu, že jasné, tá Ficová vláda a mnohí ďalší testujú tie hranice tej demokracie. Čiže ja by som povedal, že v tomto občianská spoločnosť akože na Slovensku ukazuje skôr naopak, že životaschopnosť.
Jasné, v niečom by sme mohli byť akože lepší, kvalitnejší, mohli by sme byť možno radikálnejší. Neboli sme schopní urobiť ako české mimovládky a tá občianska spoločnosť 250 000 letnú. Takéto sme nemali, ale 12 000 ľudí pochodovalo Bratislavou proti ruskému zákonu, čo je asi najväčšia demonštrácia na podporu občianskej spoločnosti, aká na Slovensku bola. Takže ja som v tomto akože presvedčený, že my sa nemáme za čo hanbiť a myslím si, že tá občianska spoločnosť aj tým, že doteraz vlastne nepadli desiatky organizácií, ako sme to videli v Maďarsku, počas toho Orbánovho tlaku, nevidíme ten exodus tých ľudí zatiaľ, tak ako sme ho videli napríklad z toho Maďarska alebo Gruzínska, keď tá vláda začala s takýmito krokmi, tak si myslím, že tá občianská spoločnosť sa zatiaľ drží. Není ale nejlepším příkladem toho, že je problém, to, že Zuzana Čaputová neobhajovala mandát? To si nemyslím. To si naozaj nemyslím. Strašne mi vadilo, keď niekto tvrdil, že Zuzana Čaputová utiekla z boja. A Zuzana Čaputová nikdy nehovorila o tom, že bude kandidovať dvakrát. Zuzana Čaputová nevzdala ten mandát v polovici. Ona kandidovala, vyhrala voľby a ten mandát tých 5 rokov, na ktoré sa zaviazala, tak odkrútila najlepšie ako vedela, v plnej sile, v plnej energii. Myslím, že veľmi kvalitne, veľmi dôstojne, veľmi reprezentatívne. A to, že potom do toho ďalej nešla, to, že to bola nejaká projekcia nejakej časti verejnosti, že by ju chceli ďalej. To se automaticky předpokládá, protože ten mandát je to vlastně dvoukolový, ano? No, to nebo není. dvoukolový. Ne, je prostě dvoufázový. Takhle se to bere, opravdu. Takže proto to áno, očekávání té veřejnosti možná. Ale ja si myslím, že toto sú mylné očakávania. A ja si myslím, že ten človek sa zaviaže na 5 rokov. Tam nikde nebol ani jeden prísľub na to, že automaticky ideme na 10. Aha, to je zajímavé. Takže, protože vy jste po jejím boku byl od počátku jejího mandátu. Konca 19. Přesně tak. Od počátku ona to měla tak, že bude sloužit pouze jedno období. To netvrdím, ale nikdy tam nepadol od nej záväzok, že áno, zvažujem, idem do toho ďalšieho obdobia. Ona odrobila to, čo slúbila, veľmi poctivo, a akurát nenašla sílu do toho, aby išla do toho ďalšieho obdobia. To je ono. A to sa môže človeku stať. A ja si myslím, a to, čo ja napríklad obdivujem, aj keď ja som patril medzi tých, ktorí hovorili, aby pokračovala, ja obdivujem to rozhodnutie a to je, na to potrebujete byť silná osobnosť. Jako to rozhodnutí nepokračovať. To rozhodnutie nepokračovať, lebo tie tlaky na ňu boli samozrejme veľmi silné. Aby pokračovala. Aby pokračovala, samozrejme. Akože pre veľkú časť tých demokratických voličov ona bola tá nádej, to pokračovanie toho nejakého etosu, ktorý aj možno protiváhy k tej Ficovej vláde a tak ďalej. Ale podľa mňa je veľmi zodpovedné vedieť, zhodnotiť svoje vlastné sily a tak, ako povedala, proste v nejakom momente si povedať, OK, ale ja by som tých 5 rokov ďalej nevedela dať v tejto kvalite, v tejto kondícii, nemohla by som najlepšie slúžiť tej krajine a vtedy je lepšie povedať, že OK, namiesto toho, aby som zlyhala v tom úrade trebárs, aby som ohrozila tú krajinu, tak povedať, že OK, toto teraz nedávam. A to si zaslúži rešpekt. V nejakom momente mi to príde ako, že toto dokážu len silní ľudia. A popište prosím, proč tu sílu nenašla už? Co se dělo? Co se stalo? Tam je to x vecí. Akože najlepšie to myslím popísala ona. Tam není jeden dôvod. Tam je to od toho, že naozaj, keď idete do výkonu tej funkcie, vy idete totálne naplno. Prezident je 24/7, 365 dní v roku. Prezidenta neodložíte. Vy ste stále prezidentka. A je to vyčerpávajúce. Akože plus Zuzana Čaputová mala mandát, ktorý naozaj, ja viem, že to už dneska znie ako klišé, ale my sme proste prechádzali pandémiou, nikto nevedel čo, obrovské rozhodnutia pred nami, tisíce ľudí, ktorí v zásade umreli. A teraz máte nejakú zodpovednosť za to, ako ten štát funguje. Neviete, čo vás úplne čaká. Do toho je ekonomická kríza, do toho došla vojna na Ukrajine. Prvýkrát... No, víte co, vy máte v sousední zemi válku, Jasné. Vy máte vlastně za rohem, respektive za dveřmi. My máme na hraniciach. Reálne máme na hraniciach. Přesně. Vy máte rusáky v podstatě na hranicích, jo? No ja si pamätám, keď tá vojna vypukla, tak Slovenská republika prvýkrát vo svojej histórii vlastne tam sa aktivovali už niektoré procesy, ktoré súviseli s obranyschopnosťou Slovenskej republiky a teraz nie, že na papieri. Lebo tie prvé dni sa naozaj nevedelo, že co bude? Či do týždňa nemáme ruské armády na užhorodskej hranici. Ano. Proste pri Užhorode. A ja si pamätám, ako to prebiehali tie rokovania, aké dilemy pred nami stáli. Ja rád spomínam na to, že kým tá proruská klika vyzývala tých ľudí, aby podpísali, že sa nebudú podieľať na obrane vlasti, tak ja som išiel za náčelníkom vojenskej kancelárie prezidenta, že sa hlásim ako dobrovoľník, lebo ako partner prezidentky mám ísť príkladom.
tak ak by to bolo treba, takže idem brániť Slovenskú republiku. Akože. A to boli veľké rozhodnutia. Akože, dobre, ako sa budeme chovať, čo budeme robiť. Tam sa objavovali legislatívy, ktoré podľa mňa 30 rokov nikto akože nevidel, lebo nikdy sme neboli v tej situácii. Procesy sa spúšťali, ktoré nikto nikdy naozaj nepoužil, lebo sme nevedeli. A to bolo ťažké obdobie a áno, boli do toho útoky, boli do toho nejaké pani prezidentka o tom hovorila, zdravotné veci ohľadom jej dcery, trebárs, x ďalších vecí. A to sa nejak naščítalo a ona sa rozhodla, že OK, ďalej už toto nedávam, nemôžem viacej. Vy jste přesto byl proto, aby pokračovala. Váš důvod? Moc děkuji, že jste můj rozhovor s Jurajem Ryzmanem sledovali až sem a pokud byste ho chtěli vidět a slyšet celý, tak můžete na mých účtech herohero.co/Nora anebo norafridrichová.cz. Vidíte, ja som ani nestiel pochváliť prezidenta Pavla a pani Pavlovu, jak to dobre robia. A tu Ankaru jste sledoval teď, jak jsme tam měli 2 delegace v podstatě? Sledoval som, aj to obrovská škoda. Strašne mi bolo ľúto, strašne ma to mrzelo pre Českú republiku, to, čo sa tam dialo. Já nevím, jestli to někdo chápal z těch zahraničních delegací, co se tam odehrává z té české provenience. Ja som teda mal možnosť byť súčasť nejakých oficiálnych delegácií a tam vždycky dostávate dopredu tie informácie spracované od tých svojich tímov, o tom partnerovi, o tom, čo sa deje v tej krajine, čo aktuálne rieši, aké jeho kľúčové vyjadrenia. Ja si neviem predstaviť, jak to mali spracované práve o tomto spore. To nebolo dobré pre Českú republiku. A veľmi držím palce pánovi prezidentovi, naozaj mám pocit, že vynikajúco reprezentuje krajinu. Sledujem aj jeho manželku, akože klobúk dole. Akože fakt veľký obdiv aj pred pánom prezidentom, aj pred jeho ženou. Počkat, vy jste ale zažil vlastně pozadí toho Slovenského hradu za Zuzany Čaputové a zároveň teď jste sledoval, jak vznikal ten setup, to přetahovaná o to, kdo pojede, kdo kde bude, nebude, kdo jak bude kde sedět, ano. Tak jak... Je to nedôstojné. Je to naozaj nedôstojné. Ja si viem predstaviť, že vláda dokáže robiť naprieky hlave štátu. My sme to totiž zažili na Slovensku. Bol prezident Michal Kováč, ktorý sa kriticky vyjadril k politike premiéra Vladimíra Mečiara. A Vladimír Mečiar robil presne toto prezidentovi Kováčovi. Že sa snažil ho demotivovať tým, že mu znížili rozpočet prezidentskej kancelárie, nechceli mu podpisovať zahraničné cesty a podobne. My toto zažili v 90. rokoch. Ale to je naozaj nedôstojné tej krajiny. Akože, toto je presne to. Viem si úplne predstaviť, ako to tá vláda dokáže robiť a že to robí. Ale povedal by som, že už sme prešli nejakú cestu ako demokratické krajiny a že k tomuto sa neznížime.